Ahojte. Dnes si ukážeme v tomto videu jednoduchý návod na pletenie rukami. Pletie sa z takejto vlny, ktorá už vlastne má predpripravené očká. Určite to poznáte. Takže si to môžu vyskúšať aj začiatočníci, prípadne dievčatá si radi niečo z toho spravia. Mám pre vás pripravený takýto vzor, kde sa vlastne len opakujú hladké a obrátené očká. Vlastne tu budú také štvorčeky z hladkých očiek a obrátených očiek. Budú sa striedať. Je to taký efektný, jednoduchý vzor, ktorý je aj z lícovej, aj vlastne z rubovej strany ten istý. Čiže úplne to je jednoduchá vec. Ukážem vám všetko postupne pekne od začiatku. Nemusíte sa ničoho báť. Je to ozaj veľmi jednoduché aj pre úplných začiatočníkov. Ako som už povedala, používame priadzu s predpripravenými očkami. V mojom prípade je to Alize Puffy, farba je to 599. Čo je dôležité, čo je hlavné pri pletení z tejto vlny, z tejto už očkovej vlny Alize Puffy, je, aby ste si niť pekne natiahli, vyrovnali, aby sa vám vzor ukazoval pekne a nie všelijak krivoľako. Pri tomto mojom videu ja použijem asi 3 alebo 4 krát vám spravím vzor, čiže prvé bude krajné očko, okrajové očko. Potom budú nasledovať 4 hladké očka, 4 obrátené, opäť 4 hladké, 4 obrátené, 4 obrátené a to bude krajné očko. Čiže 4, 8, 12, 16, 17, 18 očiek. Vyrovnáme si, spravíme si 18 očiek. 18 očiek a tu už budem točiť dozadu. Čiže pekne si to porovnať. Mám 18 očiek, ja si to tu nadržím. Prvé bude krajové očko, robí sa ako hladké, čiže úplne jednoducho. Ešte si porovnám zadnú niť, aby ste to videli pekne. Prvé je krajné očko, čiže vlastne zadné očko, zadnú niť ťahám zozadu, dopredu, zozadu, dopredu, cez predné očko, zozadu, dopredu. Takže ideme zozadu, vytiahnem dopredu, pekne porovnám, aby bolo pekné, rovné. Opäť dáme 4 hladké, čiže ideme zozadu, zadné očko zozadu, vytiahnem vpredu. Máme hladké očko. Opäť pokračujeme zozadu, zadné očko, dopredu. Jednoducho zozadu, dopredu ťaháme cez predné očko. Zozadu ideme, dopredu, predné očko, hladké očko. 3 a ešte raz. Ideme zozadu, dopredu, hladké očko. Takže máme 4 hladké očka. Obrátené očká sa robia presne naopak. Čiže zadnú niť si takto presunte dopredu. Tiež rovno. Takto si ju presunte dopredu. A tu pôjdeme naopak. Ideme spredu dozadu. Spredu dozadu. Stále to očko na tej našej vode, tej niti, tej vlastne, ktorú háčkujeme, ktorú pletieme. Čiže máme očko vpredu a ideme dozadu. Tu sa nám spraví taký herbolček, to je vlastne obrátené očko. A znova ideme spredu, vytiahneme dozadu. Znova tretie očko,
spredu, dozadu a štvrté očko spredu, dozadu. Čiže máme 4 hladké, 4 obrátené. Vieme, že potrebujeme ísť na hladké očka, čiže pekne si znova niť narovnáme dozadu. Narovnáme ju dozadu a ideme zozadu dopredu. Ťaháme, vyrovnáme, znova zozadu dopredu, ťaháme, vyrovnáme, zozadu dopredu, pekne vyrovnať, zozadu dopredu, pekne vyrovnať. Už sa nám pekne ukazuje hladké a obrátené. Nasledujú obrátené očká. Vidíte, že tu sa mi už všelijak točí tá vlna, takže si ju porovnám. Už keď budete šikovnejšie a pôjde vám to jednoduchšie, môžete to robiť len v rukách, nemusíte to robiť takto na stole, ale aspoň kým začínate, je lepšie takto na stole to robiť. Ideme obrátené očká, čiže zadnú niť si dáme dopredu. A ideme spredu cez očko dozadu. Vyrovnáme spredu cez očko dozadu. Spredu cez očko dozadu. A ešte raz spredu cez očko dozadu. Máme 4 obrátené očká. Zostalo nám jedno krajové. To spravím ako hladké. Potom ešte okolo kraja robím takú reťazku, aby to pekne vyzeralo, takže potom vám to ukážem. Máme prvý riadok spravený. Ideme ďalej. Znova si niť pekne porovnáme. Pekne, tak ako vám to ide. A ideme. Teraz sa nám to už vlastne ukazuje, kde idú hladké, kde idú obrátené očká. Potom to prehodíme. Takže prvé očko je krajové, ako hladké. Vidíme obrátené. Potrebujeme 4 riadky obrátených očiek. Čiže niť dopredu. A ideme spredu, dozadu. Porovnáme. Opäť spredu, dozadu. Vyrovnáme pekne. Spredu, dozadu. Spredu, dozadu. Niť prehodíme, nasledujú hladké očka. Čiže ideme zozadu dopredu pod očko. Zozadu dopredu popod očko. Zozadu dopredu popod očko. Opäť zozadu dopredu. A ešte jedno zozadu dopredu. Nasledujú obrátené očká. Niť dopredu. A ideme spredu, dozadu. 1, 2, 3, 4. Posledné 4 hladké očka. Čiže niť pekne dozadu a ideme zozadu dopredu. 1, 2, 3, 4. Krajové očko, ide ako hladké. Čiže máme 2 riadky.
pozrieme. Nikde sme nevynechali očko, vyzerá to pekne. 1, 2 riadky. A ešte spravíme 2 riadky. A potom sa bude prehadzovať vzor. Keď máme 4 riadky, po 4 riadkoch tohto vzoru ide zmena a budeme robiť vlastne tie štvorčeky, čo som vravela. Čiže tu, kde boli hladké očka, ide štvorček z obrátených očiek a naopak, tu, kde boli obrátené očka, ide štvorček z hladkých očiek. Vidíme 4x4. Môžete si robiť aj 3x3, 5x5, rôzne štvorčeky. Čiže pri krajovom očku tam nie je žiadna zmena. Krajové očko ide ako hladké, to sa robí vlastne taká jak retiazka. To sa nám spraví taká retiazka. Tu ide zmena. Potrebujeme obrátené očka, čiže ide dopredu. A robíme obrátené očka. Spredu, dozadu, vyrovnáme. Spredu, dozadu, vyrovnáme. Spredu, dozadu, vyrovnáme. A posledné 4. obrátené očko. Ja to stále takto porovnám, aby ste to pekne videli. Čiže máme obrátené očka. To je prvé krajové očko. Takže nad obrátenými očkami idú hladké. Čiže pekne krásne. Zozadu očko, dopredu ťaháme hladké. Zozadu očko, dopredu ťaháme hladké. Zozadu dopredu. Zozadu dopredu. Čiže máme 4 obrátené, 4 hladké. Idú obrátené, niť dopredu a ideme spredu dozadu pekne. 4 krát. 1, 2, 3, 4 a ešte posledné 4 hladké. Čiže ideme zozadu dopredu. Nech sa vám nepretáča, zozadu dopredu. Zozadu dopredu. 4. očko hladké, zozadu dopredu a krajové, opäť ako hladké, nie ako rovné hladké očko.
Čiže tento vzor je takýto. A už len pokračujete do výšky, vlastne aj do šírky, akú ste si vybrali, akú potrebujete. Ešte čo vám chcem ukázať je, ako sa deka ukončuje. Takže ja som ešte si vytiahla jeden riadok. A teraz vám ukážem to ukončovanie deky, aby ste to mali pekné. Ukončujem presne z opačnej strany, ako je niť. Čiže nie je stadiaľto, kde mi končí niť, ale presne z opačnej strany si idem robiť reťazku. Úplne jednoduché. Každé jedno očko si pretiahnem popod predchádzajúce očko. Vyzerá to zložito, ale vôbec to nie je. Takto vám to otočím, aby ste to takto videli, ako to budem robiť. Takto, vidíte? Čiže zoberiem si prvé očko a popod to prvé očko vytiahnem druhé. Pekne porovnám. A znova to prvé očko pretiahnem popod neho, ďalšie nasledujúce očko. Tvorí sa nám takáto reťazka. Znova to očko si stále môžete držať a popod neho nasledujúce očko. Robí sa nám to taký pekný okraj. Pretiahnem popod očko. Znova klasicky len ťahám popod očko. Je to jedno, či to hladké alebo obrátené očko, alebo akýkoľvek iný vzor. Stále len robím takúto reťazku. Vytiahnem popod očko, nasledujúce očko. Stále nasledujúce očko, popod očko. Už sa nám to takto pekne robí. Nasledujúce očko, popod. Znova nasledujúce, popod očko. Máme takúto peknú reťazku. Pekne sa nám okraj tvorí rovno, je potom takýto pevnejší. Stále, až dojdeme na koniec. Takto. Tu máme krajové, čiže ešte jedno očko. Posledné očko si necháme. Nasledujúce očko si rozstrihneme. Tu popod očko si jednoducho rozstrihnite to očko. To je vlastne tá nitka. Prípadne ešte jedno si môžete rozstrihnúť. Takto. Ešte posledné očko je tu. A tu vlastne na konci. Na konci si spravíme takýto uzlík, vlastne aby vám to držalo a začistíme. Čiže cez toto posledné očko len ťaháme niť. Ťaháme tú odstrihnutú niť. Dotiahneme. Aby som mal taký uzlík spraviť. A toto tu si už len začistíte. Táto moja deka mentolková, ktorú som vám na začiatku ukazovala, tak táto má na šírku 10 štvorčekov. Je to nejakých 85 cm. Na dĺžku má 9 štvorčekov. To je nejaký 99 cm až meter. Takže dúfam, že sa vám tento vzor páčil. Že viete si z tohto vzoru spraviť takúto peknú deku do kočierika alebo do postielky. Je príjemná, mäkká. Je to vyslovene priadza pre deti. Vidíte, to je taká pekná. Takže dúfam, že sa vám môj návod páčil a kľudne mi píšte, aké by ste chceli vidieť ešte vzory, hoď aj z tejto Alize Puffy priadze. Budem sa snažiť nejaké to video ďalšie natočiť. Ďakujem za pozornosť. Majte sa.